Krásny deň, priatelia. Keďže každý deň spolu riešime vaše zdravotné problémy rôzneho typu, chcela som vám len pripomenúť, že kvalitu vášho zdravia veľmi ovplyvňuje črevný mikrobióm, keďže 80% imunity a všetkých problémov v podstate pochádza z toho nášho črevného mikrobiomu, ako sa on staráme. Tak chcela som vám len povedať, že naša firma sa dlhé roky zaoberá vývojom tých najkvalitnejších probiotík. Toto sú oni. Tento mesiac ich znova vylepšila a obohatila o ďalší patent a teraz vlastne už môžeme povedať, že sa radíme k jedným z najkvalitnejších probiotík na svete. Sme vlastne prebiotika, probiotika, symbiotika a postbiotika. Takže veľmi komplikované, ale proste spĺňame všetko, čo potrebujete. Máme 12 probiotických kultúr a máme 2 patenty. Konkrétne jeden z nich je na dvojitú mikrokapsuláciu, aby všetky tie probiotika prešli črevným traktom a všetkými kyselinami až do tenkého čreva a hrubého čreva, pretože práve tam potrebujeme, aby tie probiotika urobili svoju robotu a dostali sa tam živé, nezničené tými kyselinami, čo väčšina probiotík z lekárni nedokáže, lebo nemajú túto špeciálnu ochranu a nemajú ani toľko probiotických kultúr. Keď si prečítate o probiotikách, ktoré máte doma alebo kúpené z lekárne, majú väčšinou 1, 2, 3, 4 maximálne probiotických kultúr. Naše majú 12. Každá z nich rieši iný problém, napríklad intolerancie, alergie, imunitu, vyprázdňovanie, atopický ekzém, trávenie. Ja konkrétne som si vyriešila pravidelným užívaním našich probiotík alergie a atopický ekzém. Takže môžem povedať, že mám to aj z vlastnej skúsenosti vyskúšané. Tento mesiac sme vyšli na trh vlastne ešte s novou, ešte viac vylepšenou verziou a to je, že sme pridali vlastne postbiotickú látku, ktorá sa nazýva Prolact TTM a vlastne robí to, že viaže na seba patogénne látky a odvádza ich z tela von. Čiže to vlastne prispieva ešte k takému lepšiemu detoxikovaniu a imunite ešte viac ako predtým, takže máme na ňu opäť patent, už druhý. A teraz sa vlastne naše probiotika nazývajú triple biotika, pretože sú probiotické, prebiotické, symbiotické, postbiotické. Takže spĺňame všetko, čo potrebujete a dneska máte možnosť si ich vlastne posledný krát objednať v uvádzacej cene, keďže tento mesiac boli predstavené s touto novou postbiotickou látkou, tak ešte dneska máte možnosť ich objednať úplne v skvelej cene. Sú veľmi cenovo dostupné oproti tomu, čo trh ponúka, takže napíšte mi správu a ja vám poviem k tomu viac.